Vážení spoluobčania, som veľmi rád, že sa vám môžem dneska prihovoriť z tohto balkónu. Prihovoriť sa ľuďom, ktorých mám rád a o ktorých viem, že oni majú radi Slovensko. Chcem vám tu z tohto miesta opäť všetkým poďakovať, ktorí ste mi dali hlasy, ktorí ste urobili všetko preto, aby bol prezidentom opäť občan Slovenskej republiky, ktorý má rád svoju vlast, ktorý má rád vás a chce všetko preto urobiť, aby váš život sa zlepšil. Náš pán prezident nevyzerá ako človek, ktorého by zaujímali ľudské práva v Číne konkrétne. Nikdy nás nezaskočia tí, ktorí so Slovenskom to dobre nemyslia, ktorí sú vždycky radi, keď robia rozbroje, ktorí sú vždycky radi, keď znášajú medzi spokojných, slušných ľudí nepokoje. Tých si my všímať nemusíme. A myslíte si, že tento váš protest, toto vaše upozornenie zaberie na neho? No pevne dúfame, je to demokraticky zvolený prezident slobodnej krajine, taký sa stretne s diktátorom komunistickým, tak by mu mal povedať niečo o ľudských právach. Tie sú predsa univerzálne, či sú Číňania alebo Slováci. Takíto ľudia, ktorí dokážu zdvihnúť nad hlavu papier a nič viac neurobiť, tí nás dneska nemusia zaujímať. Ešte raz všetkým vám ďakujem a poďakujem sa aj týmto s tými papierami, že sem prišli a som vidíme, kto sú a akí sú. Ďakujem vám pekne. Ľudské práva v Číne! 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 Ale však chodí do Číny! Do Číny to riešite, nie to dovolujete. To je vaša. Za rokov škodíte Číne. Ešte ste nič nedokázali! Choď si riešiť, u nás slušným ľuďom riadiš toto, choď. Každý inauguráciu prezidenta. A nemám vlasy jak dievča. Vy ste dobrý chudák. Prečo tu urážate? Komu si ty povedal chudák? Tebe som povedal chudák. Komu si ty povedal chudák? Ešte raz, Počúvajte, neprovokujte teraz už slavu. svojím otcovým chudák. Že obyčajní egoisti, ktorí sa nezaujímajú vôbec o nič, len o svoju život. Prečo vy budete u nich ste nepřikázali? Toto je pre vás fotograf, toto je pre vás toto je pre vás. Prosím vás, provokácie vás zaujímajú. Chceli sme aj takouto formou, pokojným zdvihnutím papierikov, upozorniť na to, že si myslíme, že povinnosťou demokratických politikov na stretnutí s čínskymi politikmi upozorňovať na porušovanie ľudských práv. Nebolo nám však umožnené dokončiť tento protest, pretože priaznivci pána prezidenta sú pomerne agresívni a roztrhali nám veľkú časť nášho transparentu, kde sme mali napísané ľudské práva v Číne. Netuším, čo kto má z priaznivcov pána prezidenta proti ľudským právam v Číne a proti tomu, že my chceme, aby prezident hovoril s čínskym prezidentom o ľudských právach.